Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Do striebornej úrovne mi chýba 305 bodov. Chcelo by to nejaké pekné ovplyvnenie, ktoré by zvyšovalo počet bodov. Mobily s farebným displejom začal ako prvý vyrábať. Neviem kto. Siemens. Ktoré písmeno chýba? No. Je to tak porozhadzované, tak koľko je tam tých čísla? 3, 4, 5, 7, 8. Mesiace nie sú to. Mesiac na marec, na september, na to neviem. A to česká abeceda, lebo tu vidíme Ž. Pondeli 3, 8, tak nemôže to byť ani dní v týždni. Na mesiace to tiež nevyzerá. Nejaké radové číslovky, první, druhý, netuším. Dáme vymeniť otázku. Boris Godunov. To bol tuším Gogol alebo Puškin. Boris Godunov. Dám Puškin, ale nie som si istý. Dobre. Hlavné mesto Severnej Kórey Pyongyang. Koľko je medzi obrázkami rozdielu? Hodiny sú tu rovnaké. Fanfare, modrý obláčik. Aj to pozadie vyzerá byť rovnaké. Toto je rovnaké. Oblečenie rovnaké. Pozadie rovnaké. Dážnik rovnaký. Toto je rovnaké. Stan, chýbajú dvere. To je zatiaľ jediný rozdiel, čo som našiel. Dvere. Tento chlapec je rovnaký. Dievča vyzerá byť tiež rovnaké. Aj toto, toto, toto. Zástavka. Títo dvaja. Jedinú vec som tu našiel. Dvere do stanu. Nič iného nevidím. To bude ťažko tak, ale necháme to tak. Rozdiely sú 3. Takže ešte nejaké... Aha! Značka. Tá šipka. A niekde bude ešte tretí rozdiel. Zakarpatská oblasť je v Ukrajine. Denník Anny Frankovej. Maastrichtská zmluva bola podpísaná v roku, dal by som taký 91, a bolo to 92. 92. Berlínom preteká sprieva. Oblasť s názvom Katalánsko, Španielsko. Urvinkovým dopravným prostriedkom bola kolobežka. Jeden riadok básne verš. Majstrovstvo sveta vo formule získal. Vymeníme. Najbližšie k Slnku je Merkúr. Prvá Československá republika 1918. Aké najväčšie číslo? Tak sedmička, peťka, štvorka, dvojka, jedna. Musíme začať od najväčšieho. 7, 5, 4, 2, 1. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? No, tie prvé dve sú že 13, 13, 8, 8, len potom to už nejako nepasuje. 6. Vlastne, že tam bola trojka. Prečo? Neviem.
Kto nie je členom rodiny Simpsonových? Lenny. V ktorom roku bol založený futbalový klub Barcelona? Dáme napovedu. 1903. Alebo toto. Dáme o rok skôr. 1899. Mohli ešte rok vydržať. Hlavné mesto Holandska, Amsterdam. Macedónsky panovník, ktorý hranice svojej ríše rozšíril až k Indii, Alexander Veľký. Aký názov nesie látka slúžiaca k odstraneniu chorobu plodných zárodkov? Dezietylbenzoát. Dezinfekcia. Ja som myslel, že presný názov. Dobre, je to zbytočné. Len to dokopy. Bude tam ako keby dva obložníky a dve mriežky. To je toto. Šeska. Ktoré hory tvorí hranicu Španielska a Francúzska? Pireneje. Volejbal 3 víťazné sety. Tak bude to čo? Trojuholník. Ten trojuholník sa vždy nejako otáča. Takže... No ale teraz ako? Tento nemôže, to bolo 2, takže C-čko to bude. Zásuvka. A zapojíme tam tento, 3 zásuvky. Jednu zásuvku minieme, keď to zapojíme sem, 3 a 2 je 5. Jednu minieme, takže 6. Jednu minieme, plus 2 je 8. 6 plus 2 je 8. To je autorom svetoznámej detektívky 10 malých černoškov. Neviem, či to nemuseli už aj premenovať tú detektívku. Výsledok. 3 dievčatá 15, to znamená 1 dievča 5. Takže napíšem si dievča 5. Dvaja chlapci minus 1 dievča sa rovná 1, dievča je 5. Keď to dáme na druhú stranu, bude 6. Chlapec vyzerá, že je 3. Srdce krát chlapec krát dievča. 5 krát 3 je 15, takže srdce bude 2. Teraz máme chlapca a srdce. Chlapec je 3, srdce je 2, to máme 5. 5 plus. A teraz čo? Máme chlapca, to je 5. Máme dievča, to je 3. 5 plus 3 je 8. Ale máme tu srdiečka. 4 srdiečka, 8 a ešte 4 srdiečka, to je ďalších 8, 5 plus 16 je 21. Dobre som to vypočítal. Už pomaly budem mať 400 tisíc. Greg Hippokrates sa preslavil ako lekár. Medzi písmenami K a E je dvojité V. M-ko je tisícka. Ukončím to. Nemám čas. Spokojný som v podstate.